sa ideme prevetrať my. A môžeme! Tak ako sme sa mali možnosť pred malou chvíľou dozvedieť, poprosíme všetkých furmanov, aby prišli sem do priestoru organizačného štábu, kde začne už o malú chvíľu takéto oficiálne otvorenie. Čiže pozývame všetkých furmanov, aby prišli na krátku inštruktáž za hlavnými rozhodcami, kde budete inštruovaní, aké sú tie pravidlá v daných disciplínach. Čiže poprosíme, ak sa ešte vyskytnú aj nejakí furmani, ktorí neboli zaregistrovaní, aby tak urobili práve teraz, lebo už len pár minút nás delí od začiatku tej prvej disciplíny, ktorou je avizovaný slalom na čas. Čiže dámy a páni, je 9 hodín 45 minút a my prosíme všetkých súťažiacich, aby prišli do priestoru. Potom one, kávu, čaj, hej. Si pýtaj. Dobre? Ďakujem. Pýtaj si, hej. Aj niečo zájsť bude a tak. Hladovica do záberov, nemotaj. Je kameraman, nech si vyberá zábery. Vy, zácni naši hostia, furmani, ktorí ste sa tohto ročníka zúčastnili po vynikajúcom počte 20 furmanov, želám vám, aby dnešná súťaž bola pre vás nielen športovým výkonom, ale aj dobrou zábavou a predovšetkým, aby ste zaujali tie dnešné návštevy tých našich ľudí, ktorí sa tu dneska dostavia, aby mali z dnešného podujatia tú krásnu radosť. Hlavne vám želám, aby sme sa podvečer rozišli zdraví, šťastní, aby sme sa takto stretli aj o rok. Ďakujem pekne, už naozaj v zdraví a v šťastí štartujeme. Šťastnú cestu zavinšovať. Nemôžeš. Dámy a páni, na štarte už máme pripraveného prvého Pavla Gibanu a Josefa Gibanu s koňom Rival a Sergej, ktorí práve odštartovali. Nuž, spustili sa nám aj stopky, čiže toto sú naši prví súťažiaci v rámci 14. ročníka. A vidíme, že furman nám spadol, ale opäť nasadol a pokračuje v súťaži. Takže dámy a páni, toto bol prvý súťažiaci, Pavel Gibana. No a Ivo Čac meríme, takže držíme mu palce. Takže máme už cieľi prvý.
odpol. Plus 10 sekúnd penalizácie, čiže 1 sekunda, 10 Robím teraz vedľa centrály červeného kúta a tam to hamr na Židom a Zitov si pripravili na štarte, poprosím, aby teda prišli. Takže dáme páni, zatiaľ výťazný čas je 1 minúta, 9 sekúnd. A ďalší súťažiaci už odštartoval. Vidíme, že... Takže ďalší súťažiaci máme cieľi. No a poprosíme. Ďalších súťažiaci. Pavel Hybala a Jozef Žiak s koňmi Peja a Bora, aby sa pripravili na štarte a hneď za nimi Pavel. Páčia sa ti koníky? Hej, aj ty budeš mať takého? Či už aj doma máš takého hojdacieho? Dobre, dobre, poď! Dozadu musíme sami. No? Zlomí sa zás. Koľko tam hočko? A musíte to tušiť na okolo. No neviem. Krásne to bude vidieť. Na tu ho je, Jaro. Ešte o jedno dielo nie zúšovať. Dobre. O jedno dielo nie zúšovať. Dobre, poprosíme usporiadateľov pána Ľudka Košteka, Mikliana, aby prišli na štát. Ešte raz Ľudka Košteka, Mikliana, poprosíme na štát. Nezapínaj váhu. Počkaj, tak som, upovodím. Tu. No to môže žiť, že my si to stopíš, budúci príti na kráľa. Nemusíš mať nepočúvať nikomu na domovinské koníky. Budeš mať trestné. Páni na štátce už pripravujú ďalšie súťažiaci. A ja poprosím za nimi Kitašovcov, aby sa pripravili s Monty Mapejov. No a za nimi Ďuricovcov, Jakub Ďurica, Peter Konica, Brezovice. Poďte,
Asi na dlhšiu, tak. Dali tam. Rambo a Prince, dámy a páni, práve vyštartovali z Kolárova. Tibor Tóth a pán Francisti, poradí šiesti súťažiaci, ktorí práve vyštartovali, takže vidíme Ramba a Princa. Uvidíme, aký bude ten víťazný čas. Ja poprosím všetkých súťažiacich, aby naozaj boli dochvíľni, čo sa týka prípravy na štarte, ale momentálne už máme súťažiacich z Kolárova. Uvidíme, že ako to dopadne Rambovi a Princovi. Zatiaľ najlepší čas majú Kitašovci z Golianova. Ale k nám už do štartu prichádzajú z Kolárova Štefan a Jaroslav Stierik s konmi Andy a Vilo, ktorí práve vyštartovali. Uvidíme, že či prekonajú ten víťazný čas zatiaľ, 36 sekúnd. A vidíme, že tam nastala menšia kolízia, ale napriek tomu pokračujú v súťažení. Tak tento chlap Furman sa naozaj druhýkrát narodil. To bol artistický výkon, chvála Bohu, že takto zaujal pozíciu Furmana, dobíha preza v zdraví z koníkmi do ciera. Takže práve nám vyštartovali z Krupiny Pralina Dolár, Jan Francisti, starší aj mladší. V tomto týme a uvidíme, že aký bude ten čas. Zatiaľ to vyzerá naozaj veľmi čisto. Aj tá jazda je veľmi rýchla, takže uvidíme, aký čas dosiahnu Pralina Dolár z Krupiny. Konkrétne môžete vidieť kone s menami Tarzana a Herkule. A vidíme na tom kritickom mieste opäť, že Furman spadol z toho povozu, ale ako aj ostatní pred ním sa teda opäť posadil. Šuľavovci sa nevzdávajú a ten čas možno bude celkom dobrý aj napriek tomu pádu. No a do cieľa už ukrutnou rýchlosťou prichádzajú kone Tarzana a Herkules. Čas ako zatiaľ víťazný z Golianova, 36 sekúnd. Odštartované a Šaňo, koník, aj Neguš, ženu svojho Furmana babica, dopredu. Veľmi náročný úsek na začiatku tráte, pozor tam na prekážky, lebo tam môžu byť trestné body, 10 sekúnd za porušenie prekážky. A v pohode. Takže na štarte už pomaly máme pripravených, ako som spomínal, Luca a Lison z Lučenčíka, Jaroslav Kmeť a Jozef Vaculčiak. Poprosíme pánov, aby sa pripravili na štart. No a hneď za nimi poprosím tých domácich koníkov Kaštana a Lisu, konkrétne Martina Mática, Imricha Pálko. Imricha Pálku, aby sa pripravili taktiež na štart. A teraz už Jaroslav Kmeď a Jozef Vaculčiak z Lučenčíka. Konkrétne je to Martin Malatinec, Kaštan a Lisa už vyštartovali. Takže uvidíme, aký bude ten čas. Zatiaľ ten štart bol naozaj úžasný.
Takže dámy a páni, teraz naši domáci reprezentant Martin Martínez s Kaštanom. Čím najskorej, do cieľa, do cieľa! Maláči, nezlí sa z Hliňovej! Môžete sa tešiť. Takže na štarte už máme Jurkovcov z Ľubovca. Furman, Lukáš Jurko, veľký prince. Ale pripravení sú ďalšie z týchto níkov z Furmana. Tentokrát, ako dobre pozerám, Janko Francisco Skorkeli, Bebe a Elegant. Nemali pustiť to. Bo Jurkov bol nejaký pána Zonbor, on sa hnutí a jeho pustí 2-3 metre, to je 3 sekundy Barziak. Oni mali mať tu časný. Barziak 3 metre. Nie, nie, ja ti to pánim, není šťastie, je tu na jeho správu. Ale ešte 30 wow, Piner, uvadí, kto má potom na to. Takže poprosím ešte raz priestorov do tlávy. Ľudia sú na boku, za to mantinkory. Naozaj na mňa starosti treba vyhradiť. Pomôžem to na mňa do tlávy pravdavého výpočo Dobrovka Martina. Petrníka, Svonika a Otpíšu. Zdravím sa Kutno! Môžte ísť, môžte! Ja! Ja! Odštartované! PIDP z této hry! Sa dopredu, dohnal si to koníky do cieľa. Úplne pokojným krokom pribiehajú opäť jaký Furman. Četri svojich koníkom a ďalšie dve sú ďalšie disciplí, ktoré nás čakajú. Rozhodcovia časom je radši. Ha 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 ha
Tie koníky. Oni budú asi potom žrať nejaký ten...